Ahojte, vítam vás pri novom videu a toto je video, ktoré som už dlhšie rozmýšľala, že či natočím. Prinútil ma k tomu v podstate nie jeden, ale viacero komentárov, ktoré boli či už pri poslednom videu alebo v poslednom období sa objavovali. Zistila som, že máte veľmi milné predstavy o tom, ako prebiehajú spolupráce s blogermi, takže vám tu poviem nejaké zákulisné informácie a nejaké informácie o tom, ako to celé prebieha, čo je platené, čo nie je platené a prečo nejazdím na Range Rovery, keď všetko mám zaplatené. Som viac ako presvedčená, že budem v tomto videu hovoriť 5. cez 9., možno to bude dlhé video, možno nie, ale nemám to nejak pripravené, chcem, aby to bolo autentické a myslím si, že v priebehu celého videa poviem všetko, čo by som chcela. Takže určite sledujte ďalej. Začnem teda tým posledným incidentom. Je to vlastne ohľadom spolupráce s arganovým olejom, ktorý som prezentovala v troch videách teraz. A ja vám teda poviem, ako to začalo, ako sa to celé vyvíjalo, prečo je to tak spomínané. A tak poďme na to. Sagrada Natura ma oslovila asi cca v marci, je júl, že či by som nechcela nadviezať nejakú spoluprácu a teda, tak teda poslali produkty. Ja som ich testovala som ich asi mesiac, možno aj mesiac a pol, už si presne nepamätám. Pôvodná dohoda bola, že urobím jedno 5 až 7 minútové video len na tie arganové oleje. Ale ako som ten produkt testovala a videla som fakt, že aký je ten produkt úžasný, tak ja sama som im navrhla, že namiesto jedného videa, s ktorým by som mala úplne minimum práce, urobím 2 alebo 3, kde ich spomeniem. A ja som to chcela preto takto, pretože napríklad mňa predtým oleje absolútne nezaujímali a viem, že keby moja obľúbená youtuberka vydá takéto video čisto o olejoch, tak si ho v živote nepozriem. Ale keď vydám nejaké iné video a zaradí ho tam, tak proste ten produkt registrujem a možno ma aj zaujme. Ja som za to, že som urobila namiesto jedného videa v podstate 3, nedostala ani cent navyše, ale vôbec ma to netrápi, pretože v mojom záujme bolo, aby ste možno vy objavili niečo, čo vás absolútne nezaujíma a zistíte, že je to výborné. Pretože ja ten arganový olej milujem a napriek tomu, že naša spolupráca už kvázi končí, tak sa určite teším na to, že ja vám ten arganový olej budem spomínať. Je mi jasné, že to na vás pôsobilo ako nejaká nutená reklama, ale toto bola reklama. Ale bola to reklama, z ktorej ja som bola nadšená a som bola veľmi rada, že ja som objavila taký produkt a že vďaka tomu, že ja som ho otestovala a môžem vám dať nejakú recenziu, tak možno, že aj vy objavíte niečo, po čom by ste možno v živote nesiahli, ale v konečnom dôsledku to bude možno váš úplný favorit. A k tomuto som sa teda vyjadrila a poďme teraz postupne. Vlogerom posielajú firmy produkty zadarmo. Je to úplne normálna vec, 95% firiem nám za to nič neplatí, akurát nám posiela produkty. Väčšina z nás na to povie úprimnú recenziu. Ja naozaj napríklad za seba hovorím, nie som odkazaná proste promovať niečo, čo napríklad ani nevyskúšam, alebo sa mi to nepáči len preto, aby mi tá firma posielala produkty naďalej. Mám ďalších 30 firiem, ktoré mi budú naďalej posielať tie balíky. Napríklad v tom videu predtým ste si mohli všimnúť, že som vyzdvihla jeden produkt od Models Own a ten druhý som úplne zhejtovala. Vyzdvihla som 2 Dermacol produkty, jeden som zhejtovala. Ale vy si automaticky myslíte, že keď my niečo dostaneme zadarmo, tak automaticky proste musíme o tom hovoriť niečo dobré. Nie je to absolútne tak. Čiže to, že ten produkt dostanem zadarmo, neznamená, že tá recenzia bude vždy pozitívna. Že vy si myslíte, že tým, že som to dostala zadarmo a je pozitívna, tak je to určite klamstvo. Poďme teraz k zľavovým kódom a plateným spoluprácam. Čo sa týka zľavových kódov, tak v 95% ja z toho nemám ani cent. Napriek tomu, že niektoré sa sťažujete teda na tie zľavové kódy, no tak ich nepoužívajte, keď si myslíte, že z toho niečo mám, ale každý deň mi chodia directy, či mám zľavový kód do Imody, či mám zľavový kód na Relecigu, či mám zľavový kód na Notino. Ja si myslím, že každý chce ušetriť, ja takisto využívam zľavové kódy, keď si niečo kupujem a ja si myslím, že na tom vôbec nie je nič zle, keď dám nejaký zľavový kód. Čo sa týka platených spoluprác, začnem takým priznaním. Ja YouTube robím už v podstate 2 roky, mám pocit, a Instagram v podstate 5 rokov, ale strašne dlho, proste nikto mi nič nezaplatil, pretože vtedy ešte nebola taká premnožená nejaká platená reklama, ľudia ešte nevedeli, že by mali platiť za to, že nejaký influencer im niečo odprezentuje. No ale priznávam sa, že keď napríklad na začiatku mi došlo pár ponúk platených, tak väčšinu z nich som zobrala a proste bolo to preto, pretože som bola v takej euforii, že proste niekto si ma všimol, niekto mi chce za moju prácu zaplatiť a momentálne som v takom štádiu, že tým, že čo sa týka zamerania čisto na beauty, tak napriek tomu, že zase až tak veľa sledovateľov nemám, ale na slovenské pomery som najväčší influencer, čo sa týka čisto zamerania na beauty. Takže ja viem, že si môžem vyberať a pokiaľ sa mi niečo nepáči, tak
proste to odmietnem a viem, že ešte v ten deň mi dojde 5 rovnakých typov spoluprác. Už sa stalo, že aj v priebehu už nejakého testovania alebo v priebehu nejakej dohodnutej spolupráce som tú spoluprácu zrušila, pretože ja tie produkty reálne testujem, možno som sprostá, pretože väčšina z vás myslí, že ja ich vôbec netestujem a veľakrát už som si povedala, že na čo to ja vlastne všetko robím, keď aj tak si ľudia myslia, že všetko je to zaplatené, ja to ani neotvorím a prezentujem. Poviem vám dva príklady spoluprác, ktoré už som v procese odmietla. Jedna bola veľmi dlhodobá spolupráca, boli to 4 posty za mesiac a ja som to nejakú dobu robila, mne sa tá spolupráca páčila, ja som s tými produktami bola spokojná, ale potom som to odmietla, zrušila som to, pretože už proste aj pre mňa to bolo moc, že proste stále takto tlačiť jednu značku. Proste vedela som, že ani vás to určite nebude baviť, čiže ja som odmietla v podstate istý nejaký mesačný príjem kvôli tomu, že nechcela som proste, aby to pôsobilo nejako tlačenie, napriek tomu, že ja som s tými produktami bola spokojná. Samozrejme teraz nehovorím, že som sa vzdala neviem akých peňazí, pretože proste prišli iné spolupráce, ktoré mi to vykompenzovali. Ale jednoducho nebolo to monotónne zamerané proste na tú jednu značku alebo na nejaký daný produkt. Ďalší príklad je napríklad jedna vlasová značka, ktorá mi poslala produkty. Ja som ich mesiac testovala a po mesiaci mi napísali teda, že čo, že kedy môžu očakávať post. Malo to byť normálne platené. A ja som povedala, že ja nemôžem napísať proste žiadnu dobrú recenziu, pretože mne to s mojimi vlasmi neurobilo nič. A ja ešte predtým, ako som povedala, nech mi pošlú tie produkty, tak som si pozerala na internete recenzie, nie od blogeriek, ale od normálnych žien. Proste išla som na stránky, kde to predávajú a tam sú vždy recenzie a boli úžasné tie recenzie. Čiže ja, keď som súhlasila s tou spoluprácou, išla som do toho s tým, že wow, že idem očakávať super výsledky. Lenže nič sa nedostavilo, takže ja som povedala, že nie. Tak mi ešte navrhli, nech to skúšam druhý mesiac. Skúšala som to druhý mesiac, ale bohužiaľ opäť sa nič nedialo, takže tento post nikdy neuvidíte, pretože proste nebola som s tým spokojná. Podobný príklad je napríklad aj s tým lakom na nechty, ktorý ste mi vy odporúčali a veľa žien ho miluje. Je to ten Evelyn 8 v 1, na ktorý fakt milión pozitívnych recenzií. Ja som to skúšala a mne to s mojimi nechtami takisto nič neurobilo. Chcem tým povedať, že keď niečo odprezentujem a vám to nesadne, to neznamená, že ja klamem, alebo že ten produkt je zlý, alebo že si niekto niečo vymýšľa, že si niekto niečo platí. Každý je strašne individuálny, hlavne čo sa týka takýchto doplnkov stravy, čo sa týka možno aj nejakých šampónov, krémov. Každý na to reaguje inak. Čiže napriek tomu, že máte recenzie, treba skúšať a proste keď vám niečo nesadne, neznamená to automaticky, že je to proste nejaké klamstvo. Sú produkty, ktoré keď odprezentuje človek, tak mali by sedieť sa každému, napríklad nejaký rúž na pery alebo tiene na oči. Proste to sú také veci, ktoré myslím si, že nejako nesúvisia s nejakým typom pleti alebo s neviem čím. Ale ako sú napríklad krémy alebo make-up alebo primer, proste sú produkty, ktoré sú určené na rôzne typy pleti, na rôzne druhy starostlivosti predtým. Takže je to fakt individuálne. Čo sa týka takých dlhodobých spoluprác, mám pár ročných spoluprác. A z väčšiny z nich som nadšená. S tými, s ktorými nie som nadšená, nie som, že nemám rada tie produkty. Ja tie produkty všetky, s ktorými som súhlasila na ročnú spoluprácu, určite mám rada. Len sa mi napríklad nepáči, ako celú tú kampaň vedú, že je to strašne hromadné, je to strašne vidno, že je to silená platená reklama. Ja keď som do toho išla, keď som podpisovala zmluvu, ja som nevedela, že to bude takto. No lenže bohužiaľ som zazmluvnená. To nič nemení na tom, že ja tie produkty mám fakt rada, že dávam úprimné recenzie. Čo sa týka promo na Instagrame, dosť tam promujem napríklad aj oblečenie. Keď mi príde ponuka na promo oblečenie, že mi pošlú nejaké oblečenie zadarmo alebo že mi ešte za to zaplatia, prečo by som to mala odmietnúť? Oblečenie nie je niečo, čo treba testovať. Je to proste oblečenie. Čiže ja si to oblečiem a ak sa vám to páči a kúpite si to, tak proste tam nemáte byť ako sklamané, pretože vidíte to na tej fotke. Určite vás to nejakým spôsobom nesklame, neublíži vám to, takže na tomto ja nevidím absolútne nič zle. Poďme ešte tak trošku zabočiť odo mňa. Je na Instagrame alebo možno aj YouTube pár dievčat, ktoré proste šupu tie reklamy a možno aj nie až tak pravidelne, ale jednoducho nepáči sa mi, že sa tvária, že toto im odporúčala kamarátka, toto, hento, toto, tamto. Je to istým spôsobom nelegálne, pretože vy vždycky musíte označiť, čo je spolupráca, čo je platená reklama a pokiaľ to neurobíte, tak je to nielenže nefér voči vašim sledovateľom, ale proste musí to byť
zverejnené, že toto ste dostali zadarmo. No a ja ako bloger vidím, keď niečo je spolupráca, ale tá daná influencerka sa tvári, že to má poradené od kamarátky, alebo od mami, alebo neviem od čoho. No a toto ma istým spôsobom vytáča, pretože veľa ľudí to proste žerie a verí tomu. Potom je tu ešte skupinka mikroblogerov, ktorí sú podstatne menší, napríklad ako ja. Veľa firiem napríklad spolupracuje len s nimi. Napríklad ja napríklad s DM-kou nikdy nebudem mať spoluprácu, pretože oni majú taký marketing, takú filozofiu, že idú len cez týchto mikroblogerov, pretože vzbudzuje to v sledovateľoch taký nejaký pocit, že je to moc malý influencer, že mu by určite nikto neplatil a verí mu viac. A niektoré firmy si práve, že platia len takýchto malých, pretože vzbudzujú tento dojem. Napriek tomu, že ste zamyslíte, že to nie je platené, tak veľakrát je tam platená reklama, je aj celkom dobre platená. Ja sa vždy obliem, keď pijem. Čo mám napríklad ročné spolupráce napríklad so značkou Twin Lotus, ktorá je podľa mňa má úžasné produkty. Ja vám s radosťou budem prezentovať tie výrobky, ktoré som prezentovala, aj keď neboli zaplatené, ktoré prezentujem teraz, aj keď sú zaplatené a prezentujem ich s radosťou. Napríklad voňavky Krásne vune. Milión strašne pozitívnych správ mi došlo, že mi ďakujete, že proste som vám odporúčala niečo takto lacné a dobré. A potom samozrejme boli aj správy, že ste veľmi sklamané a neviem čo. Ja Krásne vune milujem. Sú to podľa mňa úžasné voňavky, ktoré budem s radosťou prezentovať pravidelne. To, že za to dostanem zaplatené, je v podstate moja snaha a moja práca, za ktorú som odmenená. Cieľom každého influencera je to, aby za to dostal zaplatené. A je to úplne normálne. Keď niekto niečo študuje, potom robí nejaké stáže, proste robí všetko zadarmo, má nejakú snahu, tak proste cieľom je to, aby sa zamestnal alebo aby si otvoril nejaký podnik a aby za to dostával peniaze. Zamestnanie influencer je v podstate nové a veľmi veľakrát podceňované, veľa ľudí si myslí, že nič nerobíme, opak je pravdou. Je to úplne normálne zamestnanie, za ktoré ja chcem dostávať peniaze, pretože chcem sa tým živiť. Je to niečo, čo milujem, čo ma baví. A verte tomu, že pokiaľ vás táto práca nebaví, tak ju nebudete robiť, pretože si to vyžaduje strašne veľa času, veľmi veľa práce, ktorú nikto nevidí, ale keď to začnete robiť, tak to všetko začnete vidieť a pochopíte, že to nie je tak úplne easy. To, že vy vidíte nejaké 5-10 minútové video, tak v tomto prípade to nebude asi až taký dlhý proces, ale keď točím nejaký make-up tutoriál, tak rozloženie si veci, natočenie, upratanie, zostrihanie, uploadovanie mi zaberie aj 5 hodín. Ak je tam nejaká spolupráca, tak si to vyžaduje ešte nejaké mailovanie, takže mi to zaberie 6 až 7 hodín práce. Ja robím 7 dní do týždňa, robím cez víkendy, robím niekedy aj o 12.00 v noci, mám normálne živnosť, čiže všetko vystavovanie faktúr, kontrola platieb, hento tamto, proste všetko zabera nejaký čas. Samozrejme aj čítanie a podpisovanie zmluv, dohodnutie sa, veľa firiem ma kontaktuje s tým, že vlastne ešte nikdy nerobili spoluprácu, že ako to vlastne prebieha, čo si myslím, že čo by bolo najlepšie, čiže všetko toto vysvetľovanie a teda zaberie extrémne veľa času. Samozrejme nehovorím, že proste teraz od rána do večera robím celý rok, ale sú dni, kedy teda mám trochu voľnejšie, ale vykompenzuje sa to na ďalší deň, alebo proste víkendy nemám voľné. Týmto som len proste chcela povedať, že ja osobne nevidím nič zlé na tom, keď influencer dostane za niečo zaplatené. Hlavne, keď ja mám naozaj čisté svedomie, proste neprezentujem nič, čo by som sama nevyskúšala a čo by sa mne samej nepáčilo. Ešte je tu jeden typ spoluprác, ktorý myslím si, že som robila možno dvakrát. Sú to doplnky stravy a chceli odo mňa, ale toto nie len pri týchto, ale chceli odo mňa, že nech to odprezentujem, že kamoška mi to odporúčala. Nech poviem, ako pekne som s tým schudla. Nech poviem hento, nech poviem tamto. A ja im hneď poviem, že proste nie, ja to nebudem robiť, pretože za prvé to nie je pravda. Za druhé, ja nebudem hovoriť, že som z niečoho schudla, alebo že mi niečo proste zmenilo môj život, keď proste som to ani nevyskúšala, alebo to testujem úplne málo a proste ešte nevidím žiadne výsledky. Ale ak to chcú odprezentovať, ja si pozriem nejaké zloženie, ja si pozriem recenzie, ktoré takisto opäť zaberajú dosť veľa času, proste všetky tieto veci si študovať, proste to odprezentujem tak, že poviem to zloženie, poviem, čo by to malo robiť, poviem, že to testujem, pretože reálne to ešte testujem. A odprezentujem to týmto smerom, ale nezavádzam, neklamem, nehovorím nič, čo nie je pravda. Sú produkty, za ktoré som dostala zaplatené, ktoré som dostala zadarmo a ja som ich minula a kúpila som si ich znova.
Teraz napríklad je taký kolagén, ktorý som prezentovala, mám tam ešte možno dve dávky a ja si kúpim ďalší balík, normálne za svoje peniaze si ho kúpim. Takisto napríklad, ako som vám prezentovala Tigrin, mala som proste 30 kapsúl, vyskúšala som to, je to podľa mňa fenomenálne, už mám doma 120 kapsulové balenie a užívam ho. Čo sa týka toho, že by som mala nejak si kupovať tie výrobky, kupujem si, ale úprimne, ja si nebudem kupovať proste veci od Miss Sporty, alebo Essence, alebo She, keď ma absolútne nezaujímajú. Tu by som len ešte chcela podotknúť, že to, že si nekupujem tie veci z tých značiek, napríklad ani Trendy Dab ma nezaujímala, ale videla som, že vás zaujíma, tak proste som si nakúpila Trendy Dab veci a urobila som vám s tým video. Ale jednoducho len tak, akože mimo toho, že by som mala nejaký zámer s tými produktami, tak jednoducho mňa napríklad Essence, Miss Sporty a She absolútne nezaujímajú, takže takto si ich nebudem kupovať. Ale vidím, že napríklad teraz chcete video s Miss Sporty, tak niečo doma mám a niečo si ich pravdepodobne dokúpim. Ale dúfam, že chápete, čo som chcela povedať. Mám tých produktov doma milión, nemôžem ich nikdy spotrebovať. Čož ani nikdy neplánujem, pretože ja to beriem inak, to nie je na moju spotrebu. Je to moja práca, ja si musím pamätať, ktorý výrobok, ako s čím fungoval, ako sa proste prezentuje. Keď chcem natočiť nejaké video, čisto na Maybelline, tak ja si musím skladovať tie veci Maybelline. Keď chcem natočiť nejaké video, že čisto drahou kozmetikou, tak si musím skladovať drahú. Tie veci, ktoré dostávam, nie sú proste na to, aby som ich spotrebovala, sú na to, aby som ich zrecenzovala, aby som vám dala nejaké informácie. Keď dostanem, ja neviem, 5 balíkov kozmetiky, ja ju reálne testujem, ja si musím pamätať, čo, aký výrobok, ktorý bol dobrý, ktorý nie, to všetko musím držať v hlave, musím vám to vedieť nejak odprezentovať, zase skáčem 5. cez 9. Technika nie je zadarmo. Ja teraz si chcem kúpiť novú zrkadlovku, nové telo, nový objektív, nové svetlá, nový mikrofón. Čo som si to vypočítala, aby to bolo fakt top, budeme to stať 5000 eur. Keby som mal kupovať všetku kozmetiku, kebyže nemám príjmať proste platené spolupráce a ešte aj dávať takéto výdavky proste na techniku, tak ja neviem, akože ja nežijem zo vzduchu, ja sa nemienim zadlžovať kvôli YouTube. Ja tie peniaze investujem, pretože je to moja práca, chcem, aby ste mali proste lepší obraz, chcem proste to, čo ste mi vy pomohli zarobiť, vám nejako vrátiť, chcem natáčať pravidelne, chcem, aby ste mali lepší obraz, zvuk, nasvetlenie, všetko. Samozrejme, že si kúpujem aj nejaké veci pre seba, ale to je úplne normálne, keď zarábate, proste chcete si tie peniaze aj užiť, chcete aj niečo investovať do toho, aby ste sa zlepšili. Ja tu teraz nebudem plačkať, ako strašne veľa pre vás robím, ako to vy nevážite a neviem čo. Ja vám práve, že chcem veľmi pekne poďakovať, že ste mi dali možnosť robiť to, čo milujem, dostávať za to peniaze. Naozaj sa snažím robiť to, čo najlepšie. Som veľmi vďačná za všetky pozitívne komentáre, za ohlasy, za podporu. A ja len vám chcem povedať, že naďalej budem robiť platené spolupráce, pretože ja som si YouTube vybrala ako proste moje zamestnanie, Instagram som si vybrala ako moje zamestnanie. Je to niečo, teda opäť opakujem, niečo, čo milujem, čo ma veľmi teší, že to môžem robiť. To je, myslím si, že všetko asi, čo by som vám chcela povedať, takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, dúfam, že si to vydržali teda až doteraz, myslím, že si sa určite dozvedeli pár zaujímavých informácií, ako to možno funguje. Čaute.